Páčilo by sa mi, keby sa môj film o plastoch začínal zábermi z helikoptéry. Ponad čistú, nedotknutú prírodu. Lenže na Zemi už neexistuje žiadna čistá, nedotknutá príroda. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Plastová planéta. Kedysi na planéte Zem nejestvovala žiadna plastická hmota. Ale v roku 1907 sa objavil belgický chemik Leo Henrik Baekeland. Vyvinul bakelit, prvý výlučne syntetický produkt vyrobený z ropy. Po dobe kamennej, dobe bronzovej a dobe ľadovej tu máme dobu plastovú. Sme deťmi plastovej doby. Od narodenia som bol obklopený plastmi. Zreteľne si spomínam na všetky tie krásne, žiariace a farebné predmety. Presne viem, aký je plast na dotyk, ako vonia a predovšetkým, ako chutí. V 60. rokoch bol môj starý otec generálnym riaditeľom nemeckej továrne Interplastik. Naučil ma láske k plastom. Rád som od neho dostával úžasné darčeky. Vďaka nim som sa stal hrdinom našej štvrte. Starý otec zomrel vo veku 61 rokov. Nikdy som nemal príležitosť rozprávať sa s ním o plastoch, preto by som sa dnes rád stretol s Johnom Taylorom, prezidentom Plastics Europe, zastrešujúcej organizácie európskych výrobcov plastov. Po 18 mesiacoch, keď som sa zložito snažil nadviazať kontakt, mám konečne dohodnutú schôdzku. John Taylor je nielen prezidentom Plastics Europe, ale aj výkonným riaditeľom Borelize, jedného z najväčších výrobcov plastov na svete. Dobrý deň, volám sa Booth, mám schôdzku s Johnom Taylorom. Úžasný produkt, úžasné materiály. Keď spomínam na svoje detstvo, vždy mi napadne plast, ale to je aj kvôli tomu, teda určite je to kvôli môjmu starému otcovi. Toto nakreslil dedo a vyznačil tu rast produkcie. Vyznačil tu 5 miliónov tón ročne, čo bolo pre ňoho zárukou veľkej budúcnosti plastov. Ale produkcia stále narastá. A keď sa dnes pozriete na Európu, dosahuje až 60 miliónov tón. 60 miliónov tón v Európe? 60 miliónov tón v Európe, a to je približne 25% celosvetovej produkcie. Plast je spoločný výraz pre rôzne chemické látky, ktoré sa vyrábajú značne odlišným spôsobom. Je to ako Lego pre dospelých. Vezmete malé stavebnicové kocky a ich spájaním vytvoríte veci s funkciami a vlastnosťami, ktoré predtým nemali. Toto je vysokotlakové vodovodné potrubie. Predstavte si, že by bolo z betónu, kovu alebo z ocele. Bolo by oveľa ťažšie. Tu máme fľašu opäť z ľahkého materiálu. Keby bola zo skla, bola by ťažšia. Preto potrebujete na prevážanie iných materiálov oveľa viacej energie ako na prevoz plastu. Aj keď vám spadne, nerozbije sa. Takže je veľa aspektov, v ktorých sa plasty hodia pre náš každodenný život.
Áno, keby ste použili sklo, bolo by to strašné. Bolo by to oveľa ťažšie. Viete si dnes predstaviť život bez plastov? Minulý rok sa konali majstrovstvá sveta vo futbale. Aké by boli majstrovstvá bez plastov? No, lopta je kožená. Lopta by bola kožená. Dnes sa vyrábajú z plastu, veľmi rafinovaného plastu, aby lepšie rezali rohy. Vezmite si dresy. Dresy? Tiež sú vyrobené z materiálov na plastovej báze. Nylóny, polyamidy, polyestery. No jasné. To, čo začal váš starý otec, je dnes veľmi čulý priemysel a ešte veľa rokov aj bude. Kúzlo chémie fascinovalo ľudstvo od stredoveku až po modernú dobu. A pre súčasníka je táto téma ešte vzrušujúcejšia. Všade vôkol nás sú výrobky modernej chémie. Rolety, závesy, čalúnenie a nábytok. Chémia sa tiež zaslúžila o tieto nové pančuchy. Zázrakom modernej vedy boli obyčajné veci ako uhlie, voda a vzduch, premenené na nite pružnejšie ako hodváb. Utkané z vlákien jemnejších ako pavučina, no niekoľkonásobne pevnejších. Das Nylon entsteht an sich als sehr dünne Membran genau an der Grenze zwischen den beiden Flüssigkeiten. Und genau dort, wo die Nylon vzniká ako veľmi tenká membrána na pomedzi dvoch tekutín. Na mieste, kde prichádzajú do kontaktu, vzniká toto syntetické vlákno. Výroba plastu, akú sme práve videli, nie je nebezpečná. Videli sme dym z chemickej reakcie, ktorá vyzerá nebezpečnejšia, ako v skutočnosti je. Je faktom, že čo sa týka ohrozenia zdravia, pri bezprostrednom kontakte je nebezpečenstvo s plastou prakticky zanedbateľné, lebo zdraviu škodlivé môže byť len to, čo sa rozpustí. weil gesundheitsgefährdend ja grundsätzlich nur etwas ist, was sich löst. Nepredstavujú plasty pre modernú spoločnosť skôr bremeno ako riešenie? Máte ten pocit? To je otázka. To je otázka, ktorú si môžu klásť niektorí ľudia. Napadá mi jedna oblasť, v ktorej majú plasty zlú povesť kvôli odpadu. Všade navôkol vidíte povaľovať sa plastové tašky. Ale kto ich tam zahadzuje? Všetci. Sme to my, naša spoločnosť. Takže myslím, že musíme byť zodpovední a naučiť ľudí v spoločnosti, aby tašky tak ľahko nevyhadzovali. Ako to urobíte? Myslím, že je to spoločenský problém. Urobíme svoju prácu. Budeme sa snažiť, aby ľudia pochopili výhody recyklácie a budeme pracovať s ľuďmi naprieč hodnotovým reťazcom. Ale o to sa musí postarať spoločnosť. Ahoj. Zdravím. Tu je ale veľa plastového odpadu. Áno, ani ja tomu nerozumiem. Vždy pred nakrúcaním filmu musíme všetko vyčistiť. Je to rovnaké pri každom filme. Pri Gladiátorovi, Hviezdnych vojnách, Múmii, Princovi z Perzie. Jestvuje na to nejaký vládny program? Nie, vláda sa o toto bohužiaľ nezaujíma. Existuje množstvo štúdií, ktoré spájajú plasty s ohrozením ľudského zdravia. Ste si toho vedomí? Počuli ste už o tom niečo? Dozaista je na to viacero výkladov a sú oblasti, v ktorých treba veľmi dbať na bezpečnosť použitých chemikálií a na ďalšie použitie. To znamená priebežné zlepšovanie z hľadiska technológií. Žijeme vo svete, ktorý je veľmi kontrolovaný, aby sa zabezpečila bezpečnosť používaných materiálov. Myslím, že alternatívou pre nás je pýtať sa, aký by bol náš zdravotný stav, keby sme nemali plastickú hmotu. Plastový priemysel dosahuje ročný obrad vyše 800 miliónov eur. Len v samotnej Európe sa viac ako 1 000 000 ľudí živí prácou v plastovom priemysle. Dnes je každé priemyselné odvetvie závislé na plastoch.
Náš životný cyklus je plastový cyklus. Oficiálne je plast takmer inertný materiál. Dá sa povedať, že v plastoch sú problematické látky, ale sú pevne viazané a nekončia v prírodnom obehu, v potravinovom reťazci alebo v ľudskom tele. Ale nič z toho nie je pravda. Plasty sa počase rozkladajú vplyvom tepla, trenia, používania alebo prírodných procesov. Molekuly, ktoré boli pôvodne viazané, sa uvoľňujú. Plastové prvky možno nájsť všade. Sú všade prítomné, neodstrániteľné a najmä majú tú fatálnu vlastnosť, že môžu preniknúť do potravinového reťazca. Obzvlášť dôležitá je veľká skupina prvkov vtalátov, pretože sa ich ročne produkujú milióny tón. Plasty sú nebezpečné, lebo sú zákerné. Plasty sa rozkladajú pomaly. Ako upozornil Greenpeace, trvá 200 rokov, kým sa jedna plienka z PVC rozloží na svoje zbytkové prvky. Škodlivé látky môže vypúšťať do životného prostredia 200 rokov. A tie sa už nedajú z neho dostať. Stále viacej budú prenikať do ekologických systémov. Myslíte si, že to chemický priemysel vie? Samozrejme, ale popiera to. Schopnosť zapierať je u ľudí vo funkciách gigantická. Nenapadlo by mi, že máme v dome toľko plastu. Vždy som k nemu privoniaval a ten pach sa mi zdal úžasný. A cítili ste čosi? Samozrejme, plast. Takže to bol zlý plast. Pretože plast, ktorý je tuhý, by nemal mať vôbec vôňu. Čo môžete cítiť, sú rôzne problematické látky. V plaste by všetko malo zostať pohromade. Ak čosi cítite, znamená to, že malé častice plastickej hmoty prenikli do vašej nosovej sliznice. V tom prípade to jednoducho nebol veľmi dobrý plast. Ale každý plast má vôňu, keď ho voniate. Skúste to. Ale vonia dobre? Môj zámer zistiť, či sa v plastoch používajú škodlivé prvky, ma zaviedol do Benátok, kde PVC spôsobilo koncom minulého storočia ľudskú tragédiu. Tu pracoval. Začal tu pracovať v roku 1956. Robil na oddelení, kde vyrábali vinylchlorid. Robil s 5 kolegami a všetci umreli na rakovinu. On jediný prežil. Trpel ochorením zapríčineným vinylchloridom. Volá sa Raynaudová choroba a spôsobuje meravenie končatín. Takže vaše nohy a ruky obelejú, sú veľmi bledé, vždy sú veľmi studené, čo je samozrejme dosť nepríjemné. Môj otec bol presvedčený, že jestvuje súvislosť medzi vinylchloridom a chorobami vo firme. Začal to skúmať. Väčšina robotníkov s ním nechcela hovoriť, pretože sa báli, že prídu o prácu. A odbory ho obviňovali, že ho platí konkurencia. Z robotníkov, ktorí vdychovali prudko jedovaté výpary pri výrobe PVC, 117 zomrelo na rakovinu a ďalších 377 vážne ochorelo.
Jediný, kto sa ujal tohto prípadu doby, bol povestný prokurátor Felice Casson. Čo sa týka riskantnosti týchto vyšetrovaní, musím povedať, že som zvyknutý pracovať na nebezpečných kauzách. Špecializujem sa na prípady tajných služieb, medzinárodného obchodu so zbraňami a terorizmu na Blízkom východe. Preto som bol mentálne pripravený ísť do tvrdých konfliktov s nadnárodnými spoločnosťami. Hoci bol jediný, kto vystúpil proti veľkej spoločnosti, podnik sa ho bál a aj v práci ho izolovali. Chceli ho prinútiť odísť z firmy, ale nemohli ho prepustiť, lebo jeho výpovedou by priznali, že mal pravdu. Takže predložil správu verejnému žalobcovi. Všetky medzinárodné spoločnosti vrátane talianskeho konglomerátu Montedison podpísali dohodu mlčanlivosti o dôkazoch, že PVC je karcinogénne. Preto všetky štúdie týkajúce sa týchto materiálov boli dôverné. Každý, kto sa dostal k týmto informáciám, bol viazaný mlčaním a musel podpísať dokument tajnú dohodu. Tu sme našli a predložili súdu. Na konci prvostupňového súdu, po druhostupňovom súde a aj po odvolaní na najvyššom súde vyšlo najavo, že mal pravdu. Nie len, že jestvovali dôkazy o súvislosti medzi ochoreniami a vinylchloridom, ktoré potvrdila aj Svetová zdravotnícka organizácia, ale navyše spoločnosť vedela, že títo robotníci boli ohrození a neurobila nič, aby ich chránila. Cítite to? Áno, je to strašné. Takže teraz cítime vzduch Margery. Chcem krok po kroku sledovať proces od surovej ropy po hotový produkt. Je to jednoduchý, ale asi trochu naivný plán. Čo sa stane, keď si to dám do úst? Otrávite sa. A budete vracať. Môžem sa toho dotknúť? Áno, môžete, ale začiernite si prsty. Ak to prenikne cez vašu kožu a dostane sa do krvného obehu, môže to spôsobiť otravu krvi. To je dosť desivé. 4% čierneho zlata sa používajú na výrobu plastov. Za zatvorenými dverami sa molekuly surovej ropy miešajú najmä s prísne tajnými molekulami a tak prebieha chemická reakcia. Molekuly sa zoskupia do polymérových reťazcov. Rôznymi ďalšími výrobnými procesmi sa vytvárajú plastové pelety. Jestvujú tisíce rôznych druhov peliet pre nespočetné účely. Tieto pelety sa v zmiešavačoch často miešajú s ďalšími prísne tajnými prísadami, spracúvajú sa a vyrábajú sa z nich plastové výrobky. Lietame do vesmíru na plaste. Plastom si plníme túžby. Dokonca pcháme plast aj do našich tiel. Ako sa máte? Dobre, a vy? Mám sa fajn. Je krásne počasie. Áno, to je. Robi? Ahoj. Rada vás poznávam. Teší ma. Výraz plastická chirurgia je odvodený od slova plastik, čo znamená modelovať. Takže plastickí chirurgovia modelujú časti tela, aby rekonštruovali trebárs popáleniny, deformity ako také a samozrejme defekty spôsobené operáciami rakovinových nádorov alebo pri úrazoch. Ale, a dnes samozrejme veľmi, sa venujú aj kozmetickej chirurgii. Teda, vy nemáte 56 rokov. Ale mám. Nie. Ukážem vám vodičský preukaz. Ukážte, neverím vám. Budete musieť. No tak mi ho ukážte. Ste hrozný. $56. Vidíte? Takže myslím, že sa tu pletie plast s modelovaním. Ale v plastickej chirurgii samozrejme používame plastickú hmotu, silikónovú hmotu alebo cudzie telesá za účelom vylepšenia.
Keby v budúcnosti našu planétu navštívili mimozemšťania a vykopali by hroby, čudovali by sa, čo znamenajú tieto čudné ornamenty na našich telách, umiestnené na hrudi alebo na tvári. Nevedeli by, aký bol ich význam. Skúste sa sústrediť na plast vo vašej hrudi. Dokážete sa naň sústrediť? Áno. Sústredíte sa na plast vo vašich prsiach? Ako ho pociťujete? Ako moju súčasť. Je vašou súčasťou? Áno. Ako ho cítite? Je teplý? Mäkký ako moja koža. Ako časť zo mňa. Pozorovať výrobu plastu sa ukázalo byť zložitejšie, ako som si myslel. Každá osoba pri vstupe do továrne Borealis vo Švechace sa zaregistruje. Prístup je obmedzený na 1 deň. Pri vstupe do priestorov továrne musíte mať príľbu, ochranné okuliare a bezpečnostné topánky. Nemôžem nič vidieť, nemôžem nič nakrútiť. Nemám povolenie nazrieť dovnútra. Vidím len potrubie. Samé potrubie. To všetko je ropná rafinéria? Áno. A potom pochopil som, že sa z toho vyrába plyn. Vyrába sa z toho olej a plyn. A k vám sa dostáva čo? Plyn. Len plyn? Dostávame plyn, propylén a etylén. Tadiaľto? Tadiaľto. Cez ulicu? Cez ulicu. Ale ako sa z plynu stane plast? Pomocou katalizátorov. A tie sú dodávané... Áno, sú. Vy sami ich nevyrábate? Nie, sú to špeciálne chemikálie. Presne tie s tými zvláštnymi názvami? Áno. Každá spoločnosť má svoje vlastné názvy a vlastné tajomstvá a my ich testujeme. To znamená, že neviete, čo to je? Ale vieme, potrebujeme vedieť, či sú v tom nejaké nebezpečné alebo karcinogénne látky. Používame to na fólie a na potraviny, takže to musí byť jednoznačne jasné pre naše laboratórium a všetky oddelenia vrátane oddelenia vývoja. Takže vidíte do produktov vašich dodávateľov? Jednoznačne. Lebo spotrebiteľ ako ja nevidí. Preto to musíme vedieť my, aby sme mohli ubezpečiť spotrebiteľa, že sa k nemu nedostane nič jedovaté alebo akokoľvek nebezpečné. Ešte ťažšie je nafilmovať výrobu koncového produktu. 53 známych medzinárodných firiem mi zamietlo žiadosť o nakrúcanie. Medzi nimi Coca-Cola, Boeing, Mattel. O to prekvapujúcejšie je, že ma pozýva výrobca tohto plastového glóbusu, ktorý sa predáva všade na svete. Poprvýkrát mám šancu vidieť, ako sa z peliet vyrába mäkké, pružné vlákno. Dobrý deň. Volám sa Werner Bothe. Prišiel som za Vicky. Dobrý deň. Teší ma. Ďakujem za pozvanie. Môžem sa pozrieť do vašej továrne? Samozrejme. Pretože máme túto loptu. Áno. Dnes vám ukážem postup výroby vzoriek. To by bolo výborné. Mám vám pomôcť? Pozrite. Viete, čo to je? To vyrábal môj starý otec. Môj starý otec vyrábal veľa fólií. Máme aj vlastnú továreň na materiály. Naozaj? Pekne vonia. Vonia to ako mentol, ako žuvačka. Máte peknú prácu. Brávate si ich domov? Veľa zákazníkov má na tieto produkty licenciu, takže ich môžeme vyrábať. Kontrolujete každý jeden glóbus? Alebo len každý 10? Každý jeden. Postupne mi dochádza, že pani Zangová mi nemieni ukázať proces výroby plastového vlákna. Namiesto toho mi ponúka prísady. Mám pocit, ako by som predával na čiernom trhu.
Máme 6 zmäkčovadiel materiálu. Voláme ich DIMP, DDP, DILP a už som zabudla. Môžete si z nich vybrať. Každý materiál má inú cenu. Takže ak napríklad prídem a poviem, vyrobte mi globus s 25% DILP, vy na to poviete, v poriadku, vyrobíme. Áno, presne tak. Ale v mojej krajine to nie je povolené. Potom treba skontrolovať, či to vaša krajina povoluje. Napriek kamerám ma pani Zangová považuje za európskeho klienta a otvorene so mnou hovorí o niektorých firemných tajomstvách. Ale mňa zaujíma len to, ako vyrábate túto fóliu. To je tajomstvo, pretože veľa iných dodávateľov ešte len pracuje na vývoji. Takže je to naše tajomstvo. Vie ju vyrobiť väčšina firiem v Šanghaji. Možno by som to nikomu neprezradil. Alebo mi nedôverujete, pretože môj starý otec bol tiež v biznise? Verím vám, ale môj šéf mi to nedovolí. A mohol by vidieť tento film, pretože sme tu kvôli filmu, ktorý možno bude uvádzaný v mnohých krajinách. Takže je lepšie neprezradiť vaše tajomstvá. Ale čo na tom môže byť tajné? Povedzte mi, čo je na tom tajné? Poznali by ste chemické zloženie a videli výrobné stroje. Nakoniec si pani Zangová očividne uvedomila, že má dočinenia s filmovým štábom a ukončuje rozhovor. Možno si teraz prečítam moju žiadosť o povolenie nakrúcať. Teraz viem, že ani ako klient by som do detailov nezistil, z čoho sa môj produkt vyrába. To sa mi vidí veľmi čudné. Myslím, že som vám dostatočne predstavila našu spoločnosť, takže ste získali približnú predstavu. Viacej informácií nájdete v katalógu. Myslím, že ste pred chvíľou telefonovali so svojím šéfom a povedal vám, prestaň sa s nimi rozprávať. Je to tak? Áno. Áno. Pijete z plastových fliaš? Nie, ďakujem. Nie? Nemáte rada plast? Nemám rada vodu, mám rada nápoje. Whisky? Nie. OK. Tak ešte raz prepáčte. Tisíce kilometrov vzdialená chemická továreň vyrába plasty. Počula som, že niekedy sú vo forme prášku, inokedy vo forme peliet. Potom ich expedujú k plničom fliaš, ktorý ich premení na fľaše. Volá sa to extrudovanie. Extrudujú plast. Výrobca, ktorý to kúpil, nevie, čo k nemu prichádza od výrobcu plastu. Pretože výrobca plastu mu tvrdí, mám najlepšiu plastickú hmotu na svete. Nestratí farbu, neovplyvní chuť vášho produktu, nič sa z nej nevyplaví. Je úplne bezpečná. Ale jej receptúra je naším majetkom. Nepoviem vám, čo v nej je. Takže tento výrobca nemá tušenia, čo je vo fľaši, ktorú vyrába. Nikto vlastne nevie, čo na tých plastoch je, že sú lepšie ako iné produkty. Ale teraz vieme, pretože niektorí nezávislí výskumníci zaplatili chemikom a nezávislým laboratóriám, aby na tom začali pracovať, vieme, že z tých fliaš unikajú nejaké chemikálie. Už som spomenula spomaľovače ohňa. Tributyltin je veľmi silná androgénna chemikália, ktorá je v životnom prostredí a ktorá spôsobuje, že samičkám morského slimáka rastie penis.
V mnohých z nás, ktorých testovali, našli TBT a bisfenol A. Našli ftaláty. Niektoré plasty vedia preniknúť do tela, do telových buniek. Keď poškriabete polikarbonátovú fľašu, tá uvoľní veľa týchto manomérov a stanú sa voľnými. Ale len keď ju poškriabete. Nie, je to aj vekom, teplom, pôsobením čistiacich prostriedkov, silného alkoholu alebo aj kyslé produkty vo fľašiach spôsobia, že polyméry sa rozložia a budú vyzerať ako poškriabané. Som si istá, že kedysi sme všetci používali, čo sa v tejto krajine nazýva Tupperware. Mohli ste vidieť, že na začiatku boli nádoby priehľadné, ale ako starli, stávali sa mliečne a poškriabané. Tieto nádoby určite uvoľňujú nejaké plastové prvky. Netúžili ste vždy po nepretekajúcich nádobách, ktoré by sa nerozbili? Prišla som vám ukázať moderný riad pre moderný život, ktorý vám ušetrí čas aj peniaze. Počuli ste to? Tento ďalekohľad je veľmi odolný. Môže vám spadnúť alebo sa namočiť. A to isto vďaka plastovým komponentom, ktoré doň dávajú. A je naň doživotná záruka. To je dobré. Áno, je dobrý. Dobrá vecička. Veľmi dobrá vecička. Začína pršať, asi by sme mali ísť. Je to, o čom hovoríme, naozaj také nebezpečné? Hovorím o čomsi, čo má dopad. Veľmi prenikavý dopad na úrovni obyvateľstva. A je to vážny problém. Mali by sme sa tým začať zaoberať, viacej o tom rozmýšľať a investovať peniaze do výskumu, aby sme hľadali alternatívy. Aby tí, čo si potrebujú kúpiť jedlo a výrobky, nekupovali produkty, ktoré nie sú bezpečné. Urobil som chemickú analýzu vášho globusu a našiel som ťažké kovy, najmä ortuť. Ktorá je toxická? Áno, je toxická, problematická a vlastne nie je v moderných farbivách povolená. Tiež sme v tomto PVC našli zmäkčovadlá. Tieto ftaláty sú už roky známe ako nebezpečné toxické látky. Rokmi sa vyplavujú, potom prenikajú do biosféry a majú dopad na životné prostredie. Môžu sa dostať do potravinového reťazca a viesť k zdravotným problémom. Navyše sme našli aj odplyňovacie hydrokarbóny, nestále látky, ktoré dráždia dýchacie orgány. To asi vysvetľuje ten prenikavý pach. Sú považované za karcinogénne a sú zakázané. Takže glóbus je dosť toxický. Tento glóbus je dosť nekvalitný a toxický. Čo by sme s tým glóbusom mali urobiť? V súčasnej podobe by sa glóbus nemal dostať na trh. To znamená, že prímesi sa budú z glóbusu stále uvoľňovať? Áno, budú sa stále uvoľňovať, až kým sa glóbus stane porézny a všetky zmäkčovadlá zmiznú. A potom? Potom sa bude drobiť a rozpadať. Kedysi som si v supermarkete jednoducho kupoval kolu. Keď dnes stojím pred regálmi, zrazu tam vidím plastovú fľašu. Kedysi som si len kúpil hudbu, ktorú som chcel počúvať.
Teraz, keď si kupujem CD, zistujem, že držím v ruke plastový disk. Keď už tieto výrobky nepotrebujem, zahadzujem plasty. Každý deň. 60 kg ročne. Zberači odpadkov na najväčších smetiskách sveta zbierajú plasty a predávajú ich, pretože sa môžu znova použiť. Plast je ale aj tak najmenej ceneným materiálom. Na tomto smetisku zarobíte na plaste najmenej. Koľko zarobíte? Zarobím 50 rupí denne. Zberači odpadkov predávajú, čo nazbierali na váhu. Preto medzi nimi existuje hierarchia. Tí hore zbierajú kov, drevo, sklo a iné ťažké materiály. Pre tých najchudobnejších z chudobných zostáva ľahší plast. Tento plast je mokrý. To nevadí, schováme ho dovnútra. Ak na to prídu, zbijú nás. Potom ich zbijem aj ja. Zbiješ ich? Jasné. Keby priemysel platil za plastový odpad viac, starali by sme sa o plasty oveľa viac. Potom by sme tak ľahko a rýchlo nezahadzovali nepotrebné plasty. Poznám pach nových plastových výrobkov, ten typický zápach. Ale ak ich pár dní používate a jete z nich, ten pach zmizne. Nové plastové produkty vždy odporne zapáchajú. Je to slané, nemyslíte? Chutí to dobré. Naozaj dobré, ochutnajte to. Vám to chutí? Je to dobré. Toto všetko je plastové svinstvo, ktoré som našiel v mojom dome. Tuto je odpad zo žalúdkov 4 mláďat albatrosa. Našli ich mŕtve na ostrove Midway. Ich vtáči rodičia lietajú do Severného Pacifiku, kde sa tento plastový odpad drží na povrchu oceánu. Oni ho zbierajú a donesú späť. Potom ním krmia mláďatá. Prepichne im to žalúdok a mláďatá potom zomierajú. Plastové stoličky. Samozrejme. Samozrejme, toto je plastová planéta. Naozaj je to plastová planéta? Áno. Prečo si to myslíte? Pretože na celej planéte leží vrstva plastu. Vrstva plastu? Tieto malé častice pokrývajú zemský povrch. Vietor ich odveje, more ich odnesie. Ukladajú sa v pôde a na dne oceánu. Prvýkrát som skúmal mieru plastového zamorenia oceánu roku 1997. Zatiaľ, čo roku 1999 bol pomer plastu k planktónu 6:1, dnes by sme v oblastiach s najvyššou akumuláciou našli pomer 60:1.
60:1, plast k plantónu. Takmer všade na Zemi sa v budúcnosti bude dať nájsť plast, pretože sa úplne nerozloží a objaví sa v každej vzorke. Keď sa dnes pozrieme na more, vyzerá celkom pekne. Nemôžete čakať, že uvidíte čosi na povrchu tekutiny. To, čo má váhu, sa v tekutine potopí. Takže, keď sa pozriete na povrch mora, uvidíte len plavidlá a veľké ľahké predmety, ktoré sa držia na hladine. Aby ste uvideli plast, musíte sa pozrieť nabok, či predok lode, alebo dole do vody. Dobre, budeme ťahať ešte 15 minút a potom vytiahneme lano. Potom to môžeme zopakovať, ak chcete. Tak, poďme na to. Do 5 minút. Toto si necháme. Myslím, že je to za 30 minút. Tu máme veľký kus plastu. Pozrieme sa na to v laboratóriu. Toto je len jedna vzorka. Toto vytiahol kapitán Moore z mora. Ryby považujú rozožraný plast za planktón a jedia ho do sítosti. Skončia s bruchom plným plastu. Civilizácia už zamorila hlboký oceán. To sa už nedá zvrátiť. Nedá sa to vytiahnuť. Nikto to nedokáže vyčistiť. A stále toho pribúda. Tam je jedna. Áno. Máte ju? Áno. Čo je to? Plotica? Vždy ste sa zaujímali o ryby. Áno, odjakživa som sa zaujímala o ryby. Prečo? Už od detstva. Naozaj? Vždy som sa zaujímala o more, o to, čo je v ňom. A potom som sa chcela stať morskou zoologičkou a potápať sa ku koralovej bariére. Ale nakoniec sa zaoberám znečistením a jeho vplyvom na ryby. Nie je to až také atraktívne. Prečo? Pretože znečistenie je skôr v riekach ako na koralovej bariére. No, je to pekná rieka obklopená priemyslom. Toto je rez pohlavnou žľazou samičky a ako vidíte, samček vyzerá úplne inak. Toto je medzipohlavná ryba. Tu by sme mali vidieť, ale nevidíme, veľké vajíčka, veľké dozrievajúce vajíčka, aké sme videli u samičky. Ale vidíme len malé. Tieto malé okrúhle štruktúry sú všetko samovraždy alebo dozrievajúce vajíčka. Takže je to z každého čosi. Nález medzipohlavných rýb v riekach a odpadových splaškoch s neznámymi estrogénnymi látkami
viedol k zisteniu, že látky ako ftaláty a bisfenol A majú dopad na endokrinný systém a narúšajú ho. Na brehoch ostrova prírody myslím na svojho starého otca. Rád by som sa s ním poprechádzal pomedzi plastový odpad omývaný morom. Chcel by som vedieť, čo by si myslel o materiále, ktorý ho tak fascinoval, keby ho tu videl dnes. Ako sa máte? Vítajte na ostrove prírody. Prišli ste nám pomôcť s čistením? To je super. Na japonskom ostrove prírody sa každý rok koná upratovacia akcia. Zhromažďuje sa tu odpad, ktorý pochádza z lodí alebo dopláva z Kórey. 200 kórejských študentov, 100 japonských dobrovoľníkov a tentokrát aj ja sme pozdvihli zbrane proti plastovému odpadu. Za 2 dni sme naplnili 120 nákladiakov. Ale ako každý rok, nikto si nechce ten odpad vziať. Je to priveľa na ostrovné smetisko. Nakoniec mesto Fukuoka súhlasí, že odpad prevezme. Mal by som byť hrdý na to, čo sme dokázali. Je to len malá zátoka na jednom z japonských ostrovov. Japonsko má vyše 6 000 ostrovov. Navyše o rok bude treba zorganizovať ďalšiu upratovaciu akciu. Veľké lode budú opäť vyhadzovať odpad v zátoke a more opäť donesie plast z Kórey. Dobrý deň, hľadám Scotta Belchera. Stále si kladiem otázku, či je plast nebezpečný alebo nie. A napadlo mi, že by ste mi mohli trochu pomôcť s odpoveďou. Povedal by som, že neviem odpovedať. Prečo nie? Pretože môj výskum je oveľa špecifickejšie zameraný ako otázka, ktorú ste mi položili. Pretože nie je plast ako plast. Viete,
Môj výskum je zameraný na jeden alebo veľmi málo druhov prvkov, ktoré sa pridávajú do plastov. Obzvlášť BPA? Bisfenol A. Bisfenol A, ktorý je vo všetkých plastových fľašiach. Je to polymér plastového polykarbonátu a býva tiež používaný v obalovinách, konzervantoch, gume a iných druhoch plastu, takže je to veľká priemyselná chemikália. Veľká preto, lebo jej je veľa. Americká vedkyňa Patricia Huntová robila štúdie, ktoré sa plastu vôbec netýkali. Až kým naň nenarazila. Tieto klietky sme používali celé roky a boli v poriadku. A zrazu sa vyskytla zmena v spracovaných údajoch, pretože naše testovacie zviera začalo mať zvláštne vajíčka. Snažili sme sa zistiť, čo sa deje, čo spôsobilo túto zmenu. Klietky boli poškodené jedným umytím nesprávnym prostriedkom. A to znamenalo, že sa plast začal rozkladať. Takže čo to pre nás znamená? Znamená to, že plasty, ktoré používame a obsahujú bisfenol A, polykarbonátové plasty, veľa dojčenských fliaží je polykarbonátových, sa začnú opakovaným používaním a umývaním pri vysokých teplotách rozkladať. A tak začnú uvoľňovať stále viac chemikálií. Dokázali sme, a dokázali to aj iní, že ak nalejete vodu do polykarbónového plastu, uvoľní sa bisfenol A, obzvlášť pri zohrievaní. Jeme to, pijeme to, dostáva sa nám to cez kožu do tela. Je to horúce, veľmi horúce. Táto chemikália napodobňuje hormón. Hormóny vysielajú signály a dávajú bunkám pokyny. Takže signály poslané plodu v nesprávny čas alebo v nesprávnom množstve môžu zmeniť vývin plodu. Keď o tom uvažujete, je to skutočne zaujímavé, pretože tehotná samička umožňuje chemikálii ovplyvniť 3 generácie naraz. Matku, ktorá je vystavená jej vplyvu, plod a ak je aj ten samičkou, aj všetky jej vajíčka, z ktorých sa raz stanú vnúčatá. Bisfenol A môže spôsobiť bunkovú smrť. Pozmeňuje normálne fungovanie našich hormónov. Bisfenol A je chemikália, ktorá sa správa ako estrogény. Estrogény ovplyvňujú vývoj nášho mozgu. A zmeniť tieto estrogénové aktivity v mozgu, obzvlášť keď je mozog ešte vo vývine, môže celkom zmeniť mozgové funkcie v neskoršom živote. Zvykli sme si myslieť, že množstvo prijatých toxínov určuje mieru poškodenia. Čím ich je viac, tým je horšie. Ale v tomto prípade, keď sa čosi správa ako hormóny, to neplatí. Hormóny účinkujú vo veľmi, veľmi malých množstvách. Len malý nádych spôsobí, že sa bunky zbláznia. Takže si treba klásť otázku, aké malé množstvo chemikálií ovplyvní bunku. Je plast našim golemom? Obrátil sa tento úžasný vynález proti svojmu stvoriteľovi? Roku 1999 vydal plastový priemysel oficiálne vyhlásenie, že bisfenol A je neškodný. Po 10 ročiach celosvetového používania a množstve nezávislých štúdií bolo dokázané nebezpečenstvo bisfenolu A. Nehovoriac už o nonylfenole, zmäkčovadlách, vtalátoch
spomaľovačoch ohňa, tributylíne, ortuti a tak ďalej. Mal som obavy, že jed stále prúdi v mojom krvnom obehu. Toto je preparácia silikónovým zväzkom. Kosti, chrupavky a všetky veľké cievy sa nahradia silikónovou gumou, aby zostali pružné a nezlomili sa. A dodatočne sme mu ju vstrekli, uvoľnili enzýmami, odstránili pľúca a tak končíme túto preparáciu. Rozumiem. To znamená, že má v krvi veľa plastu. Toto je silikónový muž. Günther von Hagens preparuje telá už celú večnosť. Je to moderná forma mumifikácie. Toto je pekný, tenký plast. Má dlhú dobu spracovania, vpichuje sa. O aký druh plastu ide? Je to špeciálna epoxidová živica, podobná ako sa používa pri stavbe lietadiel. Má dobu spracovania 4 hodiny. Bábätko začína so silikónom v cumlíku a skončíme pri silikóne, ako je plastinat. Nie je to plastová cesta života modernej ľudskej bytosti? Prepáčte. Nie je to zlomené? V poriadku, ďakujem. Začínam mať pocit, že jem plasty. Cítim, že v japonských reštauráciách strácam schopnosť rozlišovať medzi potravou a plastovou dekoráciou. Nemáte rady plasty? Nie, nie. Prečo nie? Aha, toto je plastové. Nie, nie, je to plast, je to sklo. Je to sklo? Áno. Je to plast? Nie, nie je. Určite? Som si istá. Aha, plastové sandále. A toto? To je pre bábätko? Na vodu? Na vodu. Všetko. Toto je všetko, čo máme z plastu. Tu je to. Nechceme všetok tento plast.
Predaj plastu je dobrý biznis. Keď idem do Kene alebo do zahraničia nakupovať, nakúpim ten najlepší ako tento tu. Dostanem asi 22, zaplatím 20, takže na tom zarobím. Takto sa dnes živím. Toto mám pre zákazníkov. Prídu do môjho obchodu, niektorí si to kúpia, sú spokojní a prídu znova. Množstvo plastu, ktoré sme vyprodukovali od začiatku doby plastovej, by stačilo na to, aby sme celú planétu 6-krát zabalili do plastovej tašky. Plast nás obklopuje ako neviditeľná schránka. Každý pokus o odpor sa zdá beznádejný. Blahoželám, starý otec. Tvoj plast je neporaziteľný. Bez plastu by som sa neuživil. Určite by som mohol použiť iné materiály, ale plast je na tvorbu sošiek najlepší. Možno by som to teraz nemal hovoriť, ale môj priateľ umrel kvôli škodlivým výparom. Keďže používam veľa tohto materiálu, snažím sa chrániť ventiláciou, aby som udržal čistý vzduch. Ale aj tak si myslím, že to nie je pre moje zdravie dobré. Tak, plastový Werner. Neuveriteľné. Keď nastúpite do auta, je tam horúco a na okne je povlak. Vdychujete veľké množstvo vtalátových výparových plynov. Čo sa stane s plastovou palubovkou a plastovými sedadlami, keď sa vyparí veľa týchto chemikálií? Prasknú a rozpadnú sa. A čo robia tie vtaláty vám? Potlačujú váš testosterón. Znižujú vašu tvorbu spermií. Podporujú rast váhy. Nepriaznivo menia rôzne aspekty vašej fyziológie. Máte dobrú žilu, takže by to malo ísť ľahko. Našťastie máme kovovú ihlu a tu vychádza krv. A všetko toto sú sklenené fialy bez plastu. V Missouri zistia, koľko bisfenolu A mám v krvi. Vítajte. V krvi máte merateľné množstvo bisfenolu A. Množstvo, ktoré máte v tele, stačí na to, aby znížilo tvorbu spermií vo vašich semenníkoch o 40%. Takže nie len, že ste neplodní. Bohužiaľ ste dosť plodní na to, aby ste splodili abnormálne dieťa.
Všetko, čo je skladované v polikarbonátovom obale, bude 100% obsahovať bisfenol A. Je to isté, je to nepriama prísada. Všetko, čo je skladované v bisfenole A, by malo mať bisfenol A v zložení jedla, ktoré jeme. Aký je rozdiel medzi tým, čo pridá spracovateľ potravín, a tým, čo sa do jedla dostane v dôsledku balenia? Ak jestvuje právna povinnosť pre spracovateľov potravín uvádzať, čo výrobok obsahuje, prečo by to nemohli priznávať aj baliarne? Baliarne v USA sú najväčšie chemické továrne na svete. General Electric, Dow Chemical. Už veľa rokov je to Shell Oil, Bayer AG, Mitsubishi. Sú to veľmi, veľmi silné korporácie, ktoré majú nesmiernu moc nad politikmi. Hovorili ste o tom niekedy so zástupcami priemyslu? Keď som si prvýkrát uvedomila, čo sa deje, spojila som sa s niekým z priemyslu. Myslela som si, že by to chceli vedieť, že by mali mať záujem o financovanie takýchto štúdií. Poslali mi 100 papierov na preštudovanie. Povedala som im, že chcem byť ozaj opatrná, pretože som plánovala publikovať informáciu, že malé množstvo týchto chemikálií môže vyvolať samovoľný potrat. Ale predtým som sa chcela ubezpečiť, že sme to ozaj dôkladne preskúmali. Oni mi len povedali, to je dobre, sme radi, že ste veľmi opatrná. Nemali žiadny záujem o podporu výskumu alebo poskytnutie poradenstva. Povedal by som, že v súčasnosti nemôžeme tvrdiť, že jestvuje vôbec nejaký bezpečný plast. Stále sme nažive. A to je veľmi dobrý argument. Tieto chemikálie vás nezabijú, len poškodia kvalitu vášho života. Dostanete z nich astmu, vedú k obezite a mozgovým poruchám. Na druhej strane mi všetky tie látky zároveň pomáhajú zostať nažive. Keď idem do nemocnice, všetko je z plastu. Áno, cestou do nemocnice na chemoterapiu alebo ožarovanie kvôli rakovine spôsobenej týmito chemikáliami sa môžete spýtať. Naozaj zlepšili kvalitu života, ktorý žijem? To je otázka. Nebol by som si pomyslel, že máme doma toľko plastu. Chceme tieto veci používať opatrne a zodpovedne a kupujeme iba produkty bezpečné pre životné prostredie. Takto by sme v budúcnosti chceli žiť. Teraz sa cítim byť dostatočne poučený, aby som znovu čelil Johnovi Taylorovi, prezidentovi Plastics Europe. Chcem, aby prestal pri výrobe plastu používať škodlivé látky. Keď mi dal najavo, že nemá na mňa čas, rozhodol som sa ho vyhľadať na medzinárodnom veľtrhu plastov. Doniesol som si so sebou všetkých 700 štúdií, ktoré som na tému plastu zozbieral. Jednoznačne dokazujú nebezpečenstvo plastov. Samička morských slimákov rastú penisy. Rodí sa viacej dievčat ako chlapcov. Autizmus, detská cukrovka, žiadna šanca na ďalšiu generáciu. Spôsobujú zánik buniek, detskú artritídu. Plastu je viacej ako planktónu, včasná rakovina semeníkov. Ale mám aj 10 štúdií, ktoré popierajú všetky obvinenia. Všetko sú to štúdie financované nadnárodnými spoločnosťami. Ale plast je zvodný. Sotva som vkročil do výstavnej haly,
Cítim, že starý otec je pri mne. Ukazuje mi všetky tie úžasné autá, motorky a rakety. Je to hotová dilema. Plasty vás chránia, nech robíte čokoľvek, kamkoľvek idete. Plasty sú súčasťou nášho každodenného života. Naozaj by som sa mal tak naivne tešiť? Ale starý otec ma naučil nielen milovať plast, naučil ma aj používať mozog. Aby som si dodal sily, zhlboka som sa nadýchal jeho milovaného materiálu. Potom, omámený pachom zmäkčovadla, som sa vydal hľadať Johna Taylora. Prosím. Rád by som... Nie, prestaňte, Pán prestaňte. Taylor, povedali ste, že... Neželáme si vás v našom stále. Mám otázku týkajúcu sa plastov. A chcel by som vedieť, ako je to možné. Mám 700 štúdií. Preukázali nebezpečenstvo plastov, pán Taylor. Viem, že ste veľmi zaneprázdnení. Je veľmi ťažké dostať sa k vám. 700 štúdií. Prestaňte, prosím. Mohli by ste prosím odísť. Pretože je to vážny problém. Myslím, že to chápem. Jestvuje 700 vedeckých štúdií, ozaj veľmi serióznych a kvalitných štúdií. Netvrdím, že nie sú seriózne, ale na veľtrhu máme k dispozícii len krátky čas. Sústredíme sa naň. Bolo by dobré, keby sme si mohli dohodnúť stretnutie. Súhlasíte? Ako to myslíte? Myslíte budúci týždeň alebo na budúci rok? Zavolám vám. To je milé. Ozaj milé. To je ono. Dúfam, že cítite tú dobrú náladu. Plasty spôsobujú rakovinu, narastú vám veľké prsia. Plasty poškodia vaše potomstvo. Vedeli ste, že plast môže spôsobiť neplodnosť? Už ste o tom niekedy počuli? Plast spôsobuje alergie. Vedeli ste, že trvá 500 rokov, kým sa plast rozloží? Vedeli ste, že s nami priemysel zaobchádza ako s pokusnými králikmi? Vedeli ste, že celá planéta je otrávená? Vedeli ste, že priemysel odmieta stiahnuť z trhu nebezpečné materiály? Som jediný, kto sa zaujíma o plasty. Od industrializácie plastov, teda za posledných 50 rokov, sa znížila tvorba ľudských spermií o 53%. Aby som zistil, či to súvisí s plastami, zorganizoval som výskum sterilných párov. Už dávno bolo dokázané, že všetci majú v krvi plast, dokonca aj eskimáci a amazonskí indiáni. Tento výskum sa snaží zistiť, či neplodné páry majú v krvnej plazme viac miligramov plastu na kilogram ako iné páry. Toto je pravdepodobne jeden z prvých testov na svete a je dosť možné, že vôbec prvý vykonávaný na ľuďoch. Už sa robili testy na potkanoch, ktoré preukázali, že im rastú menšie semenníky a väčšie maternice. Pretože plasty účinkujú ako hormón estrogén. Bohužiaľ, obaja ste značne kontaminovaní plastom. To znamená, že máte v krvi veľa ftalátov. O čosi viacej, ako je priemer. Trochu priveľa tuppervéru. Takže si mám dávať pozor na nonylfenol? Nonylfenol, to hovoria vaše výsledky. To máte doma toľko plastov? Vyzerá to tak, že áno. Ale nie úmyselne. Myslím tým, že nejdem do obchodu a nevyberám si najnezdravšie výrobky. Len kupujem, čo sa mi páči.
Keďže v jeho prípade sa zistilo vysoké množstvo vtalátov, bolo by dobré kupovať menej PVC výrobkov. PVC je číslo 3 v recyklačnom kóde plastov. Bisfenol A je 7. Každá skupina má svoje problémy. Väčšina prísad je neznámych. Priemysel nezmení zloženie svojich dojčenských fliaž len preto, že vyšla moja štúdia, ktorá tvrdí, že možno vystavenie týmto látkam bráni tvorbe vajíčok. Ale zmenia ho, ak spotrebitelia povedia, nekúpim túto fľašu, pretože nechcem fľašu, ktorá má v sebe bisfenol A. Moje dieťa z toho nebude piť. Takže jedna z vecí, na ktoré som poukázala, jeden z faktov o plastoch je ten, že dojčenské fľaše sa vyrábajú z polikarbonátov. Zatelefonovali mi od jedného výrobcu dojčenských fliaš. Čo sa deje? Stále nám telefonujú rodičia a chcú vedieť, z čoho sú vyrobené tieto fľaše. Idem sa spýtať manažéra obalov v supermarkete, z čoho je vyrobená táto fľaša. Aký je toto plast? Mal by to byť polyetylén, ale myslím, že to tam nie je napísané. Myslím, že by to mal byť polyetylén so špeciálnou povrchovou vrstvou. Nie je to tam napísané. Neviem, či je to vyznačené na našich vlastných tubách, pretože tu sa nepíše, čo to je. Ale každopádne základ by mal byť polyetylén. No, som si istý, že to má špeciálnu povrchovú vrstvu. Nie, ani tuto nie je uvedené. Každý vie, že plast sa vyrába z ropy. Zásoby ropy sa zmenšujú a ropa je stále drahšia. Skutočne sa snažíme hľadať alternatívy. Všade, kde je to možné. Napríklad? A sú alternatívy? Existujú alternatívy baliacich materiálov vyrábaných z obnoviteľných zdrojov. Materiály na biologickej báze. Nazývajú sa bioplasty. Máte tu niečo také? Áno, v obchode máme bioplasty. V oddelení chladených mäsových výrobkov. Toto mleté mäso je zabalené v bioplaste. Ale nie americké filety, lebo tie sú príliš vlhké. Je zabalené v materiále z cukrovej trstiny. Toto je vyrobené z cukrovej trstiny? Áno, z odpadu z cukrovej trstiny. Ale nebolo by fajn, keby som sa ako zákazník dozvedel, že toto je čosi iné. Je to napísané tu hore. Kde? Tu? Aha, biobalenie. Tu je označenie, že je to bioplast. Ale týka sa to len košíka, len nádoby. Nie plastového obalu? Nie. Bioplast znie zdravo. Ale keď som dal analyzovať 6 bioodbúrateľných koncových produktov, ukázalo sa, že jeden, ktorý obsahuje 28 mg karcinogénneho DINP, je jedovatý. A je to práve deťmi milovaná veselá kukurica. U ostatných 5 výrobkov sa žiadne toxíny nezistili. Spoločnosť Novamont vyrába bioodbúrateľné plasty a hľadá nové suroviny. Toto je zlato budúcnosti. Toto je plast budúcnosti. OK. Toto je budúcnosť. Toto je Mater B, kompostovateľný materiál, ktorý v tomto prípade obsahuje škrob. Môže obsahovať aj rastlinné oleje a iné polyméry, aby sa mohol spracovať. Je to skutočná alternatíva k surovinám ako ropa a naozaj musíme hľadať alternatívy. V tomto prípade môžeme alternatívy nájsť v spolupráci s poľnohospodármi, pretože dnes poľnohospodári pracujú oveľa priemyselnejšie, nie sú už len výrobcami. Je to príjemné. Teraz vyzeráte oveľa lepšie. Možno by sme to mali predať nejakej kozmetickej značke. Je to ako jedlo. Aj to vonia ako jedlo. Vonia to ako jedlo. Je to veľmi mäkké. To už nemá nič spoločné s plastom. Som veľmi prekvapený. Toto nie je Mater B. Toto je polystyrén. Máte pravdu. A toto je PET. Áno. Prečo to nemôžete vyrábať z kompostovateľných materiálov? Môžeme, ale už sa nám minuli. Je mi to ľúto. Nemáte ich dosť? Nemali sme ich dosť.
Niekedy sa nám minie náš vlastný materiál a musíme siahnuť po tradičných. Takže toto sú papierové poháre, ktoré sú laminované. Laminovaný papier a vo vnútri mater by. Biomasu možno použiť správne, ale aj spôsobom, ktorý dramaticky poškodzuje celý svet. Vezmite si bioropu alebo bioetanol. Nemôžeme vziať všetky potravinové výnosy a premeniť ich na energiu, pretože z jedného problému robíme druhý problém. Bioodburateľné materiály sú len v začiatkoch. Ich celkový objem dnes nie je väčší ako približne 200 000 tón. Pokrývame kapacitu okolo 60 000. Takže v súčasnosti máme dosť významný podiel. Ale ešte stále je to len 0,% z tradičných plastov. Toto sa stane po 15 dňoch v kompostovacom zariadení, po 3 týždňoch, po 45 dňoch a vidíte tu aj celý pohár. Takže vidíte, čo sa stane s bioodbúrateľnými a kompostovateľnými polymérmi. Plast nie je len fascinujúci a nebezpečný materiál. Je to aj uzatvorený cyklus. Aj keby sme ododneška používali neškodné plasty, stále by sme tu ešte 500 rokov mali tradičné plasty so všetkými toxínmi. Bude ešte vtedy na našej planéte život? Staré plasty sa buď spália s domácim odpadom, alebo sa recyklujú. Toxíny sa vraj počas pálenia filtrujú. Znečistené filtre sa potom zakopú do zeme. Pri recyklácii je problém, že nikto netuší, aké látky boli použité pri výrobe. Takže sa tvrdí, že z recyklovaných materiálov sa vyrába iba podradný plast. Napríklad odpadové rúry. Tečú nimi z plašky, vyplavujú sa do nich jedy a vracajú sa do životného prostredia. Plast. Neviditeľné nebezpečenstvo. Nakoniec mi Plastics Europe zaklopali na dvere. Reakcia na moje požiadavky z veľtrhu plastov prišla v podobe vyškoleného obchodného hovorcu, ktorý pracuje aj pre ropné spoločnosti, pána Reya Hammonda. Ako sa darí? Dobre, ďakujem. Ozvali sa mi ľudia z Plastics Európe a povedali, že nakrúcate film. Pravdepodobne viete, že som nedávno napísal knihu Svet v roku 2030, v ktorej plasty hrajú významnú úlohu. Navrhli mi, aby som išiel do Viedne a porozprával sa s vami. Povedali, že sa s vami možno budem chcieť porozprávať o budúcnosti. Takže aký bude v budúcnosti význam plastov? Zmenia sa. Dramaticky sa zmenia. Už nebudú inertnou hmotou. Stanú sa bystré, dokonca schopné vnímania a myslenia. Budú veľmi bystré. Budú vedieť, kedy sa pokazilo jedlo. Budú vedieť, kde vo svete sa nachádzajú. Stanú sa samoregeneračné. Takže sa budú môcť používať napríklad na vesmírnych lodiach, kde sa v prípade poškodenia automaticky opravia. Budú schopné vysielať signály, ktorými zmenia vlastný tvar. Takže chirurg môže dať kus plastu do vašej tepny alebo žily a zasvietením svetla ho môže otvoriť a tým otvoriť vašu žilu. Predpokladám, že ste sa stretli s informáciami o ohrození ľudského zdravia plastami. Stretol som sa s tvrdeniami, že v plastoch sú chemikálie, ktoré môžu ovplyvňovať ľudský endokrinný systém. Inými slovami povedané... Napríklad. Veľmi ma to znepokojilo a podrobne som to preštudoval. Zistil som, že v roku 2007 Európsky úrad pre bezpečnosť potravín poprel tieto obavy. Ak hovoria, že to je v poriadku,
Musím to akceptovať. Sú oveľa prísnejší ako americká FDA. Myslím, že plastový priemysel v Európe si uvedomil, že kvôli svojej budúcnosti musí spolupracovať s občanmi. Inými slovami, musia preukázať zodpovednosť v tvorbe a vývoji svojich výrobkov a musia spolupracovať so spoločnosťou. Takže myslíte si, že im na tom záleží? Nie, neviem, či im na tom záleží alebo nie. Ale viem, že tvrdia, že áno. To je čosi celkom iné. Poznáte nejaký výrobok z plastu, ktorý máte doma? Určite máte doma plasty. Máte doma plasty? Samozrejme. Samozrejme. Poznáte jeden produkt, len jeden. A viete, čo v ňom je? Nie. Nemáte ani tušenia. A prečo nemám? Pretože im dôverujete. Áno. Dôverujem im. Môj starý otec dlhé roky pracoval v tomto priemysle. Ale o tomto pravdepodobne netušil. To neviem. Pravdepodobne vedel, že monomér vinylchloridu je karcinogénny pre ľudí, ktorí pracujú v továrni, pri veľkých súdoch a pri čistení. Jestvovali dôkazy o tom, že sú ohrození. Ale ako nebezpečné sú koncové produkty, sme nevedeli až do roku 1990. To starý otec nemohol vedieť. Nie, nemal sa to ako dozvedieť. Prišlo sa na to len nedávno. Program EU REACH je najprísnejšia chemická legislatíva na svete. Viceprezidentka Európskej komisie Margot Wallströmová za tento program zodpovedala ako komisárka pre životné prostredie. Priniesol som jej milý darček. Krásny farebný glóbus, zakúpený vo Viedni. Toto je plastová planéta. To je. Plast je všade. Je v našom jedle, v našich topánkach a v našom oblečení. Je v našich autách. Vieme o stúpajúcej miere alergií, rakoviny a všetkých problémoch. O endokrinologických ochoreniach. Rozhodne aj o látkach narúšajúcich hormóny. Je to už vedecký fakt. Viete, za 10 rokov sme boli schopní urobiť odhad rizika 11 látok. Zo 100 000, ktoré by sme mali skontrolovať. Trvalo nám to 10 rokov a skontrolovali sme 11 látok, takže samozrejme tento systém nefunguje. A pokiaľ to nevieme, pokiaľ nemáme presné informácie, priemysel môže povedať, nemôžete dokázať, že je to nebezpečné, takže môžeme pokračovať vo výrobe a vy v užívaní. Doteraz bolo na úradoch a na spoločnosti, aby dokázali, že čosi je nebezpečné. Malo by to byť naopak. Výrobcovia by mali dokázať, že to, čo vyrábajú a predávajú, nie je nebezpečné. Samozrejme, chceme mať bezpečné značky. Priemysel u komisie dosť loboval a často bol veľmi agresívny. Mám pocit, že je to zastaralé. Je to priemysel, ktorý, myslím, že už pri veľa rokov je príliš mocný. Vyvíjali tlak aj iné krajiny? Áno, samozrejme. Ktoré? Môžete mi o tom povedať? Napríklad Spojené štáty vyvíjali silný tlak. Obávali sa, že to povedie k tomu, že aj americkí výrobcovia budú musieť dodržiavať rovnaké pravidlá ako európsky. A to sa im nepáčilo.
Očakávam tiež viac od zástupcov chemického priemyslu. Myslím, že by mali spojiť sily a ukázať, že sú pokrokoví a že tiež myslia na budúcnosť. Môj starý otec zomrel príliš skoro. Jednoducho o nebezpečenstve plastov nevedel. Ale dnes sme múdrejší. Som rád, že na hrobe starého otca už nie sú plastové kvety. Dala som ich preč. Prečo si ich dala preč? Lebo sa mi nepáčili. Oveľa viacej sa mi páči orgován zo záhrady. Prečo? Orgován je vždy čerstvý a kvitne. Mama, som na teba hrdý. V slovenskom znení účinkovali Ivan Krúpa, Beáta Drotárová, Miroslav Kolbašský, Adriana Balová, Dana Košická, Juraj Zeťák, Róbert Šudík, Peter Himič, Róbert Strojný, Eva Ryšáková, Peter Čižmár, Jana Wernerová, Jitka Kryšková, Jozef Úradník, Peter Cibula, Alena Ďuránová a Henrieta Kecerová. Slovenské znenie pripravili Katarína Mišíková, Zdenka Večerná, Danila Ondeková, Andrej Válek a Dušan Davidov. Vyrobila Slovenská televízia pre rozhlas a televíziu Slovenska 2011.